Když natáčím po třetíkrát, nevím, to zase crashuje, nevím, to crashuje, to mám tak zabugované. Fakt se vám ospravedlňujem, pardon, že to nevím vysloviť. No a tak asi no. Fakt, akože, sorry, že mi to stále crashuje, ale ja prostě mám taký internet, no nie, že internet, to je jako internetu, ale chápete. Kámo, tak ja mám šťastiak. No to nechcem, áno chcem. Počkaj, to asi to otvorím tú Česku. Čo strieľam? No, a nič. A Bobek. Pardon, že to povedala Bobek, ale tak čo som musel povedať? Čo video musí byť vždycky sandové. Neviem, ale môj kamarát nehrá. Ja potom tie 3 videá zase spustím na môj YouTube kanál. A tak no. Kámo, mám jedno HPčko. No je, že jedno, ale mám strašne málo HP. Kámo. Nepozýva. Sorry, ja mu to nepríjmem, lebo ja vlastne si nikdy nehrám. No, ako hrám, ale nie je to video, lebo tam prostě to je také, vidíte dobré, myslím si, že áno, musíte vidět. No vidíte, určitě dobré, doufám. Možno za chvíli bude toto stream a budem s každým tam hrať na toto, na video. A možno sa tam aj vy dostanete a možno budeme si kúsok rozprávať. A možno tak mi to crashte, tak pardon, fakt, možno bude potom video z toho, ako toto. A vlastne bude všetko vlastne, a tak to nevidíte, tak fakt, pardon, ale fakt ja mám 3 kg. A medalion u mňa. Dúfam, že vidíte dobre. Fakt, počkaj, asi nevidíte, nie? Jo, teraz vidíte dobre, nie? No, už teraz vidíte dobre. Nie, som skoro padol. Kámo, ale ja som proste, kámo, to možno bol aj bot, kámo, nie? Ale to nemohol byť bot, kámo. Skúsil som. Idem na toho medalionka, nie? Skúsim raštnúť medalionka. Lenže ako vlastne mám malo HP, no. To bol medkit! Kámo, ja som ho nezobral. On to leftol, on musel asi končiť. Kámo. On možno fakt mohol končiť už. No tak si dneska s nikým nezahráme. Škoda. Dohrám to na PS5 a tak by ste teraz videli, ako mám spravený ten setup, tak sa kámo nasmejete. Mám najhorší setup, kámo. Najhorší setup. Reálne. Fajti. Asi sa tam fajti. A som asi mal zabrať tú kámo s tým 4-kovým skopom, tú snipu. Cápka pod kopem. Cápkovi to nebude vadiť. Kde je cápek? Kámo, kde je? Nie! Ja som si kúsok nevšimol ako tejto mytickej žesky, ale akoby. Akože medkit by sa mi hodil, tak by tam padol. Nie, nepadne, lebo mám nešťastie. A toto.
že vidíte to dobre, ok. Asi možno vidíte. Ja to vidím horšie, sorry, akože. Lebo ako ja som tak hore, no tak to už, no. Ale by ste videli môj setup. Kámo, toto nie je setup, proste ja to točím na mobile. Možno budete mať horšiu kvalitu, ale ja to točím na takom mobile, čo ako dobrý je, ale chápete. Proste chápete, kedy sa vyplatí mať lepší iPhone 15 Pro Max. Tak ja tu mám takú vec, akože spravenú, že akože ako setup, akože to mám proste na, kde sa proste dávajú veci. Neviem, sa to povie. Tak horšie tú snipu. Aj boha, tá snipa je tak hrozná už. Fujka, mi je z nej zle až. Čo? No, tak som dead, no. Tak ti poviem. Niečo robím. To som nemal šancu, kámo. Dobre, tak čaute.